z biedy a utláčania. Oci! Budeš nám pomáhať v dome. Zisti, čo si želajú. Musíš predvídať. To dotiahol až do Bieleho domu. Som Cecil Gaines, nový komorník. Oddaný majordómus. Náš chlapec je vo väzení. A jeho životná cesta dejinami USA. Bojujem za naše práva. Práva? Vo filme podľa skutočného príbehu. Pracujem pre Bieleho muža. My sme za vodou. Komorník. V nedeľu o 20:45 na Pluske.